Nie som na dovolenke, som v Trenčíne. Ja neviem, čo ja viem, koľko môže vážiť ten pes. No, jeden je ten, ja úplne neviem, jak sa to celé volá, hej, ale nejaký farbier, alebo také volačo. Taký hnedý, vyzerá to jak veľký jazvečík. To je také trošku teliatko, on tak skáče. Ale akože on je strašne zlatý, ten Havol, len také, no, taký trlák. Vlčako ja nemám rada, lebo jeden ma kusla, bojím sa ich. Okay. A druhý je taký, on je menší, ale stále je celkom veľký. No áno, už si také a 4 chodia aj hnedý. Čak v Pezinku bývam, teraz som v Trenčíne. Ja sa na chvíľu lahnem, lebo tam sa to takto. Lebo mi trpne ruka. Tu dáme takto aspoň. Aký má nebobaj prst. Dobrý. Hello. Bože, aby som si lahla inde, ale už ma boli, akože ruka na tej druhej nemôžem ležať. Čo si dnes robila? Nič. Mala som teplotu, tak som ležela. Špenátovú polievočku a celý balík cestovín som zjedla. Šovala na druhú stranu, akože na druhú ruku si láhnem. Čo študujem? Zdravotnú školu. Zdravotnú školu študujem. Mám všetky tepláky a tento topík. A nebudem sa stavať, lebo som lenivá na to veľmi dneska. Skede si Pezinka, Pínok. Ďakujem. Mne stačí, že sa proste ku mne pekne správa. Ja nemám nejaký konkrétny typ. Mne je jedno, že či má modré bajky, má fialové oči, hnedé, červené, rúžové. Proste. Ďakujem. Ďakujem. Hej, to ani neviem. Či mám rada holuby? Čo? Neviem. Nie som rasistka. 19 mi je.